Je tu pondelok, čo znamená, že sa opäť budem s Marekom Nemkým analytikom XTB rozprávať o tom, čo sa udialo minulý týždeň na finančných trhoch a čo nás čaká v tomto. Čau Marek. Čauko Martina, hojte všetci. Bavili sme sa minulý týždeň, že to najzaujímavejšie čo nás čakalo bol Fed, americká centrálna banka, čiže určite budeme hovoriť aj o tom. Tento týždeň prídu zaujímavé čísla, ktoré sa týkajú inflácie a tak ďalej. To budú také tie hlavné topiky, ale preberieme ešte aj niekoľko ďalších vecí. Uh, takže uh, Marek... Uh, Poďme rovno asi najprv k tej centrálnej banke, k tomu Pavelovi Fedu a tak ďalej, čo tam zaznelo, lebo to bolo naozaj to najdôležitejšie, vy ste sa určite tomu venovali aj v tebe detaľnejšie. Takže skúsme najprv sa odraziť od nejakých čísel, možno nám niečo ukážeš aj v grafike a potom si to zhrnieme, aký je aktuálny postoj Centrálnej banky USA. Mhm, tak samozrejme, primárne čo sa, čo sa dialo na tom zasadnutí bolo, že vyšli makroekonomické projekcie, ako aj dotplot. A, takže ja vám rovno aj nazdieľam pre všetkých a to najdôležitejšie a tu na primárne už to, už to by malo byť vidno, mm -hmm. tu na primárne vidno, ako sa zmenili a, projekcie centrálnych bankárov ohľadne úro vývoja úrokových sadzieb a to znamená, ako vidia úrokové sadzby na tento, teda na tento rok a teda na ďalší rok 2025, 2026, ale taktiež aj dlhodobo. A vidíme a teda, že Tie sazby sa očakávajú mierne vyššie, síce na tento rok ostávajú nezmenené, ale na ďalší rok tu máme o čosi vyššie projekcie centrálnych bankárov a taktiež to bolo, na, čo sa týkalo dlhodobých úrokových sazieb, tam ten medián je o čosi vyšší. A taktiež si to pozrieme na, na tabuľke, ktorú zverejňuje pravidelne Fed. A tuto možno vidno aj tak prehľadnejšie. Tu napráve vidíme decembrovú projekciu tých mm -hmm. uh, sadzieb a vidíme, že na rok 2024 teda, uh, máme nezmenené projekcie, ale vidíme, že vyššie sadzby by mali byť či už v roku 2025 alebo aj v roku 2026 mm -hmm. a taktiež mm -hmm. aj dlhodobo. Uh, to v podstate znamená alebo dáva signál trhom, teda že jednak zmenili uh, sa podmienky na trhu, už tu pravdepodobne nebudeme vidieť takéto. Uh, nulové úrokové sadzby, ako sme videli v minulosti. Pravdepodobne sa trošku zmenila aj tá štruktúra ekonomiky, kedy uh, v súčasnosti budeme vidieť skôr také proinflačné obdobie, uh, pretože v minulosti sme videli skôr také deflačné obdobie. Uh, mali sme... Tá ekonomika až tak nerastla takým tempom, ako bol jej potenciál, ale práve uh, teraz aj vidíme v podstate na tých projekciách o HDP, že uh, tá ekonomika v Amerike bude rásť o čosi rýchlejšie ako ako sa jednak aj očakávalo, alebo ako to bolo zvykom minulosti. Áno, tie predikcie sa dosť výrazne zmenili. V decembri 1,4% teraz odhadujú pre tento rok 2,1%. Ako to tam je vidno na tej grafike, ktoré ukáže, mm -hmm. ktorú ukazuješ? Je to tak. Mm -hmm. A taktiež, čo bolo zaujímavé, je v podstate, že nezamestnanosť sa v rámci možností nejako nezmenila, Tieda, teda tie odhady odhaduje sa na nejakej úrovni 4,1%, čo je pre americkú ekonomiku, dajme tomu, že fantastické, uh -huh. uh, predsa len oni uh, skôr cieľia nejakých tých 5%, to je častokrát aj odhado, uh, tá odhadovaná miera nezamestnanosti, tá prírodzená uh -huh. odhadovaná miera nezamestnanosti, uh, to znamená, že nezamestnanosť, uh, ktorá v sebe zahrňuje nejakú tú štruktúrálnu a frikčnú to znamená, že, to znamená, že počet ľudí, ktorí si jednak hľadajú prácu z dôvodu nejakých štrukturálnych zmien v ekonomike, alebo taktiež to, že to hľadanie práce nejakú tú dobu trvá, tak v podstate sú, sú, v, sú v podstate v tejto štatistike. Takže tá nezamestnanosť je pomerne ešte stále, stále nízko, takže FED sa s tým až tak nemusí trápiť. Čo bolo bolo však zaujímavé, je samozrejme podat inflácie teda tej PC inflácie, ktorá vyjde v podstate aj tento týždeň, uh -huh. tá, je takmer, uh -huh. tá je takmer nezmenená na 2,4 uh, čo v podstate nahráva jednak aj finančným trhom, ale taktiež aj Fedu, keďže pri nezmenenej inflácii očakávame vyšší rast HDP a to uh -huh. je si myslím, že fantastická kombinácia. Uh, čo však bolo pomerne, hm, pomerne horšie, bola práve tá, tá jadrová inflácia. Tá sa očakáva, o si, ten rast sa očakáva o čosi vyšší, ako, ako očakávali v decembrovej projekcii. Spravdepodobne to teda bude spôsobené tým, že sa očakáva vyšší rast HDP a samozrejme výrazné zastúpenie tam majú služby, ktoré, ktoré sú jednak naviazané na rast miest a ten bol stále ešte pomerne, pomerne silný a ceny služieb neklesajú takým tempom. Čo sme videli jednak v tých, tých inflačných číslach z minulých mesiacov a pravdepodobne to uvidíme aj v tých inflačných číslach a v, a v nasledujúcich mesiacoch aj v tejto inflácii, ktorá sa očak, ktorá bude vlastne tento týždeň. Mm -hmm. Dobre, takže ten Fed si to, a nejak zhrnul, hlavne čo sa týka tých čísel, celkovo dá sa nejak vyhodnúť aj na základe toho, čo vravil Pavel, aká je tam nálada, teda, trhy vyzerá to tak, že počítajú teda s tými asi troma zniženiami sadzieb tento rok, alebo sú stále trošku väčšie očakávania, čo sa týka znižovania oproti tomu, čo komunikuje Fed, aj podľa mm -hmm. toho bodového grafu? Pozrieme sa aj na, na pravdepodobnostný model na Bloombergu, ale tam sa v podstate nič až tak nezmenilo, pretože trh už aj predtým očakával tie tri zníženia úrokových sadieb v tomto roku a v podstate tou ekonomickou projekciou si to len uh, trh potvrdil a prvé zníženie sa očakáva práve v júni. Áno, Ale to, to opäť nebolo uh, bolo v podstate nezmenené. Keď sa pozrieme napríklad na nejaké, nejak, na nejaké pondelkové odhady, tak vidíme, že, že tu na práve boli tie tri zníženia a uh, júnová predikcia bola na nejakých... Na, s pravdepodobnosťou 60%, dajme tomu. Takže tá pravdepodobnosť sa akurát zvyšila, pretože Pavel tam aj obkomentoval v podstate, že to zníženie pravdepodobne príde v júni a tie tri katy na tento rok v podstate, v podstate, nezmenené. Takže trh to zobral celkom, celkom fajn, jednak práve tie, tie Fed Funds Futures, to znamená, že úroko, úrokové sázby, ale taktiež uh, finančný trh, akciový trh to zobral pomerne uh, pozitívne, pretože videli sme tam vyšší rast a vyšší rast samozrejme spôsobuje aj vyššiu uh, ziskovosť u akciových firiem a vyšší naraz na tržbách, takže mm, trh po, po týchto makroekonomických projekciách opäť uh, rastol a videli sme tam zase pozitívne čísla. Ja už som očakával nejakú tú korekciu, tá neprišla, mm -hmm. takže... Stále je tá nálada, tá chuť rásť tam je. Ja mám tu niekoľko zaujímavých poznámok aj k tomu, čo sa teda udialo za ten posledný týždeň na tom akciovom trhu, hlavne takéto štatistické. Skúsim ich zmieniť, ale ešte keď sme pri tom FedE, tak tento týždeň sú tam ďalšie zaujímavé teda, vystúpenia predstaviteľov Fedu. Tuším, že aj Pavel bude opäť rešiť v piatok, ale predtým je tam Bozlik, Cook. Deliová, Waller a tak ďalej. Myslím, že môžu byť trhy aj tento týždeň ešte citlivé na to, čo povedia, alebo to najdôležitejšie v súvislosti s touto témou už máme teda na nejakých pár týždňov za sebou. Myslím si, že to, čo uh, sa chystali povedať, tak povedal Pavel práve na tej tlačovej konferencii uh -huh. a samozrejme uh, ďalšie takéto výstupy z centrálnych bankárov budú určite ostrosledované, ale nemyslím si, že po zasadnutí v podstate dôjde k, k nejakej úplnej, úplnej zmene tej, tej retoriky. Uh, takže skôr Pravdepodobne to bude určite ostro sledované trhmi, mm -hmm. ale neočakával by som tam nejakú zmenu, uh, zmenu toho narratívu. A samozrejme nám neprí, neprídu v tento týždeň ani nejaké rozhodujúce dáta, ktoré by uh, mali nejako vyvrátiť tie makroekonomické projekcie alebo naopak potvrdiť okrem teda tej, tej uh, PC inflácie. A, ale tak si myslím teda, že um, nebude, nebude na to nebudú tí centrálni bankári nejako sa odchýľovať od tej ich, toho ich narratívu v, mm. v tomto zasadnutí. Teda. Dobre, čo sa týka toho akciového trhu, tak ja som si všimol, že teda, aspoň teda tie čísla, tak to naznačujú, že začne sa viac dariť aj tým menším firmám v Spojených štátoch. Mm. Russell 2000 index už je teda v pluse, mám tu tak aj teda poznačené, že S&P 500... Equal Weight je tiež na novom historickom ten vlastne uh, uh, má rovnejší pomer tých veľkých gigantov oproti tým ostatným akciám v tom S&P 500 indexe, čiže aj ten je na maximách a 394 z 500 firiem, a toto už je teda zaujímavý údaj, hlavne pre traderov, ja tomu uh, sa vôbec nemenujem, ale je nad 200-dňovým uh, kozavým priemerom, čiže celkovo to vyzerá tak, že ten trh je viac ťahaný teraz už aj tými menšími spoločnostiami. Uh -huh, určite, tak um, sme v dajme tomu, že v bull markete už celkom výraznejšom, takže, uh, takže to nie je asi žiadnym prekvapením a konečne v podstate sa darí aj tým menším firmám, jednak vďaka, videli sme aj tie projekcie, že tomu HDP sa buď, bude pomerne dariť, to znamená, že sa bude dariť aj tým menším firmám, ktoré na, ktoré v podstate tvoria uh, vyššiu časť toho HDP mm -hmm. ako, ako tých uh, pár veľkých. Uh, takže z môjho pohľadu Pravdepodobne to je spôsobené aj tým, tým celkovým obratom sentimentu a rastom aj tým, tých menších spoločností. Pre Dá sa podať, uh -huh. sme... že aj na pevnejších základoch vlastne ten rast, keď rastú aj tie menšie spoločnosti? Uh -huh. je, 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 to, je to akože dosť pravdepodobné. My sme aj tak sa sústredili v podstate posledné mesiace na, na tie veľké technologické spoločnosti, na tú NVIDIU, ktorá rastla o stovky percent a možno aj na tie menšie spoločnosti sme tak trošku zanevreli, uh -huh. pretože oni, oni tam, oni rásli aj aj predtým, ale v podstate teraz je taký taký znateľný obrad trendu, kedy to vidíme v podstate aj na tých štatistikách, vidíme to aj na, na tom S&P aj, aj na tom rásli, ktorý, ktorý sa postupne dostáva do pozitívnych čísel. A ja tu mám ešte poznačené, že vlastne v minulom roku sa tá veľká sedmička podelala zo 60% tak narastie S&P 500 teraz je to 40%, to len tak ešte teda pre doplnenie tej témy. A stále to je dosť. Stále, stále je to dosť, jasné. Každopádne teda na akciovom trhu je stále dobrá nálada, vytvárajú sa nové a nové historické maxima, čo sa týka tých uh, popredných uh, sledovaných uh, indexov. Ale stále asi platí, že uh, možno aj pre zdravie toho rastu by bolo fajn, keby nejaká tá korekcia na nejaký čas prišla. Mm, tak samozrejme, pretože keď uh, sa pozrieme na, napríklad na graf S&P, tak on rastie od novembra uh, priamou čiarou. Mm -hmm. Tam nevidíme ani nejaké zahájanie toho trhu, že by mohlo dôjsť uh, v podstate k nejakému horšiemu výhľadu a to v podstate nabáda teda, že, že by tá korekcia mala prísť, historicky stále prišla, takže uvidíme nejakých tých 5-6%, aby uh, by som sa niečo doval, keby, keby odpísal trh. Uh -huh. Ale, že by sme tam videli v podstate nejaký, nejakú výraznejšiu korekciu, tak to si pravdepodobne v súčasnosti nemyslím, pretože jednak uh, tá ekonomická situácia je pomerne pozitívna. Uh, tie projekcie aj do ďalších rokov uh, nie sú až také, tie, také negatívne, takže ne, nevidím tam až taký priestor, aby tá korekcia bola výraznejšia. Uh -huh. OK. Dobre, poďme do tohto týždňa, ktorý nám dnešným dňom odšartoval, je to týždeň, ktorý bude spravadzaný aj teda sviatkami, čiže uh, pokiaľ viem, tuším, že v piatok sa tiež USA už neobchoduje. Uh, a teda myslím, že s výnimkou, teraz som si nie istý Japonská, sa tuším, že už neobchoduje nikde, ale uh, to si teda ešte pre istotu overte, lebo nie som si tým 100% istý. Každopádne, uh, čo sa týka toho najzaujímavejšieho, okrem teda tých prejavov toho, tých predstaviteľov Fedu, mám tu poznačené, že aj Lagardova bude mať z ECBčky nejaký prejav, tak uh, sa bude asi najviac orientovať pozornosť na piatok a to sú tie data týkajúce sa inflácie po co e? Ty mm -hmm. už si o nich hovoril na základe tej projekcie Fedu, ale čo sa týka tých aktuálnych čísel, Aké sú tam vyhliadky? Tak v podstate ten, tá headline inflácia, teda tie ten hlavný údaj sa očakáva na, na úrovni 2,5% medziročne a medzimesačne sa očakáva nárast o 0,4%, čo je pomerne, pomerne, silný rast, pretože sme v tých počiatočných mesiacoch roku, kedy tie ceny sa predsa len, um, sa predsa preceňujú um, pretože máme teda údaje o minulom roku a firmy samozrejme sa takto, sa takto nejako pripravujú do toho ďalšieho práve v tých, v tých počiatočných mesiacoch. Uh -huh. A čo sa týka ešte tej jadrovej, tak tá sa očakáva medziročne na nejakých 2,8%, medzimesačný narast o 0,3%. Uh -huh. uh, takže ako vidíme, 2,8% to je celkom blízko tej Uh, čo sa týka tej jadrovej, je celkom blízko toho očakávania 2,6 uh -huh. a taktiež 2,5% uh, je pomerne blízko tých 2,4%, ktoré očakáva Fed tento rok. Uh, takže sme pomerne, sme pomerne blízko tých, tých projekcií. O, asi sa dá teda laicky povedať, že keby tie čísla boli horšie, tak by tie trhy asi na to mohli reagovať negatívnejšie, ale keďže už predtým prišli dáta o spotrebiteľskej inflácii, asi sa nejaké veľké šoky v prípade tohto reportu neočakávajú. Hmm, tak uvidíme, pretože s tým uh, reportom vidia aj, um, aj údaje o naraste jednak spotreby, ale taktiež naraste príjmu. Takže to by mohlo byť taktiež taký predsko predskokový indikátor toho, uh, že, by sme tam, uh, že by sme tam mali vidieť prípadne nejakú, nejakú opäť uh, uh, tú, uh, tú prebublávajúcu infláciu. Hmm. Ale zatiaľ, zatiaľ nemám taký pocit, že by sme to... Um, že by sme to mali prosať, v podstate nejako, uh, nejako zaprajsovať, pretože očakáva sa narast uh, príjmu 0,4% medzimesačne, takže um, zatiaľ tam nie je až taký, uh, taký proinflačný tlak. Uh, OK. Čo okrem tohto ešte sledovať v, v tomto týždni? Na čo sa budeš aj ty sústrediť? Uh, tak samozrejme ešte vyjdú údaje o HDP z, zo Spojených štátov a to vyjde vo štvrtok a tam sa očakáva nárast HDP Uh, anualizovanie o 3,2%, takže opäť pomerne silný, silný rast americkej ekonomiky. A taktiež uh, ešte tam budú údaje o, uh, opäť o spotrebe domácnosti, ktorá by mala ťahať teda to HDP a mala by rásť o 3%, uh, taktiež medziročne. Takže to, to bude opäť jeden z tých kľúčových údajov v, v ďalšom týždni vo štvrtok. A ešte tu máme v pondelok údaje z O, o nových predajoch domov. Tam teda neočakávam, že by, že by došlo k nejakému prekvapeniu. My sme v minulom týždni videli pomerne silný, uh, silný rast uh, predajov už existujúcich domov, takže taktiež sa spametáva aj ten sektor nehnuteľnosti. A potom ešte v útorok nás čakajú data o dlhodobej, o objednávkach dlhodobej spotreby. Tam sa očakáva nejaký raz 1,2% um, medziročne minulé sme. Uh, áno, pardon, medzimesačne, minule sme videli oveľa horšie čísla z dôvodu tých veľkých položiek, ako sú lietadla, vlaky a tak ďalej. Uh -huh. Takže m, uvidíme, že čo, čo nás, čo, nás, čaká, či nás to prekvapí. Ale my videli sme, že aj v minulom mesiaci, keď tie dáta vyšli o čosi horšie, tak ten na to až tak výrazne ešte nereagoval. A pravdepodobne to tak nebude ani, ani v súčasnosti. Uh, ok, čo sa týka kvartálnych výsledkov je tam ešte nejaká spoločnosť jo, ktorá si zaslúži výraznejšiu pozornosť to najväčšie, ten, tie najväčšie firmy už máme za sebou. Tak v ktorých máme GameStop, to je ešte také celkom uh, celkom aktuálne uh, čo môžu sledovať ľudia, ktorí to nakúpili ešte v tom v tom boome alebo videli máme... ten film o GameStop <laughs> alebo videli ten film a v tam máme, teda v stredu tam máme ešte Carnival, to je uh, lodná spoločnosť ktorú tiež úplne ľudí nakúpilo počas covidu, takže to, to môže byť ešte zaujímavé. A vo štvrtok tam máme sied lekární Walgreens Boots. Tá je pomáre, pomerne v pokleso, v miernom poklese na akciách, takže to tiež môže byť sledované určite. Pomaly ako sa končia vlastne tie kvartálne výsledky, tak už sa blíži aj koniec marca, čiže no budeme mať za sebou ďalší kvartál. Za chvíľku tu budeme mať banky, ani sa nenazdáme a zase ďalšie kvartál. A to opäť, opäť sa to rozbehne. Právne. OK, dobre Marek, ďakujem, zmestíme sa dnes do plánovaných 20 minút, takže... Díky, že si opäť prijal pozvanie, zároveň takto dopredu aj o pekné sviatky ti prajem, aj všetkým ostatným, lebo teda budúci týždeň sa asi v pondelok kvôli veľkonočným sviatkom neuvidíme, asi to preložíme potom na útorok, ak nám to vyjde. A potom si zhrnieme teda opäť to najzaujímavejšie z toho uplynulého týždňa. Super. OK. Ďakujem. Ahojte. Čaute.